Dnes, zasa hovorím dnes. A prečo to je tak? Neviem. Ale ideme si zahrať tretieho Knocknout a práve som si všimol, že mi tu pribudol 12. friend v hraní. Neviem, či to bolo už keď som začal natáčať, ale spomínam, že pred natáčaním to bolo 11. To si pamätám. To som sa... A 13! Aha, vidíš? No, ty kokos. 13. Teraz? Takže neviem, či to je pre nejaký dobrý čas, ale dobre. No. Dneska si zahráme tretiu Knocknout s Angelom, s mutáciou. Splníme si možno quest 500-kový. Toho tu veľa, hej. Takže to nepôjdeme otvárať ani. A dokonca som sa nedíval ani do questov už dávno. Ale vidím, že Game Grab asi nesplním. A ideme sa ešte pozrieť do shopu. Či tam je niečo nové. Neviem, či tam je niečo nové. A vlastne to sme si aj včera otvárali. A z toho nám vlastne padla tá Angelová mutácia. Nie vlastne z tohto, ale z tých 6 vajec. A táto M-ska stojí za 59 gemov. Takže tu si nekupujeme, pretože šetríme. A dnes sa zahrať za Angela s mutáciou, ktorá je OP, hej. Ale keď tam je ďalší Angelo, to je už troška ďalšie. Alebo keď napríklad, neviem, nejaký iný s mutáciou. Napríklad ako predspieval Raf. A ešte sa na konci videa pozrieme na taký jeden účet. A nie, je tu If. No, napríklad. Aj Raf tam je, ty kokos. Super. A každý tu po mne strieľa. Ja neviem prečo, fakt. Nechápem. Čo je na ňom zlé? Čo je na mne zlé? Tá Evina mutácia je mega, no. A ja som zabil Gasa. Som nečakal. Ani toho som nečakal. Nevadí. PMK to dá určite. Ale na to konci, na to... Bože! Bože! Tak to nemáš, sorry PMK, ale to si... No tak nie, ale... Za chvíľu už skápeš. Bohužiaľ. Je to tak. No tak ten účet si pozrieme, lebo som hral s takým randomakom, ktorý mal fakt veľa životov na bazový 4000 a myslím si, že to je Power 1. A chcem vedieť fakt, koľko mal trofej, ja som to nepozrel, takže to pozriem s vami. A tieto tu vajca malé sú dosť problém. Viem, že to není vajce, ale dobre, to ma jediná napadlo. Takže mohol som tam dať tú ulti, no aspoň by po tej pemke nešli. A zase ostáva penka. To sa nepodarilo. Nevadí. Tak to vypúšujem teda sám a ideme sa teda pozrieť na toto betologu. Čo tu je teda? No, tento tu. Typek. 4000. Každý niekde začína, tak dúfajme. Ja sa ho screenshotnem a potom sa niekedy v budúcnosti na ňo pozriem. A toho baza má na jednotke. Pavri aspoň. No, jasné. No dobre. Tak sa vidíme zajtra. Dúfam. Neviem. Ja som si dúfam len. A štus.